Bola mi zima, bol som mokrý, triasol som sa a nevedel som poriadne ani rozprávať. Keď som vyšiel vonku z tej budovy, človek by povedal, že to bude lepšie, ale nie. Bolo to stále také isté, len to bolo o trošičku viac zvládnutelné. Bola mi zima, bol som mokrý, triasol som sa a nevedel som poriadne ani rozprávať. Povedal som si, že OK, idem vonku, idem dať na 2 minúty záber, viac nedám. Dokonca keď som s mobilom natáčal ten východ slnka, tak sa mi triasli ruky, že som sa bál, aby tie zábery vôbec boli použiteľné. A po tých 2 minútkach už samozrejme tam otvorili nejaké chatky, kde sa dalo najesť, prišlo tam veľa ľudí. Tak ja som si tam dal miso ramen, ktorý bol teplý. Ani netušíte, že ako veľmi rád som bol, že držať niečo teplé v rukách a jesť to. To bolo najlepšie jedlo, aké som mal snať. Veľmi príjemný pocit to bol. Ako som to zjedol, tak mi zase začala byť zima, tak som si dal ešte rýžu, ibaže teplú rýžu. A jedol som teplú rýžu, tak som si povedal, že zohrejem sa, zjem niečo a pôjdem na výzvu.